Zdravím vás, volám sa Michal Mikula a v tomto videu by som vám chcel predstaviť fantastický jeden z najlepších prekladačov, aký poznám vlastne pre Safari. Je to úplne fantastický prekladač, ktorý viete použiť takto ako nejaké rozšírenie pre Safari a je naozaj strašne dobrý. Vlastne je extrémne jednoduchý, prakticky neviete si tu nastaviť nič, okrem toho, že si tu nastavíte jazyk, do ktorého prekladáte a nastavíte si vlastne nejaké automaticky, či chcete automaticky prekladať všetky stránky, či chcete automaticky prekladať len túto stránku, alebo či chcete ju jednorazovo preložiť, čiže stisnete tento translate, alebo keď už preložíte, tak môžete si samozrejme to vrátiť do originálu. No a ja v podstate používam aj v Safari, nie Safari, ale Google Chrome, čiže vlastne ako používam vlastne aj tento systém, ale poviem vám, že vlastne že tento preklad je 10-násobne lepší, lebo v podstate Google Chrome prekladá ako keby nie všetko, hej, čiže vlastne nie všetko je preložené a napríklad niektoré veci sa v podstate prekladať nedajú. Toto prekladá úplne všetko. No a poďme si ukázať v podstate, ako to vyzerá v praxi. Môžeme si preložiť napríklad túto stránku Medium, ja celkom rád na nej čítam články, rôzne články sú na nej, čiže vlastne mám to celkom rád. No a vlastne môžeme si preložiť ako samotnú stránku, čiže vlastne dáme si preložiť. Niekedy vlastne, teraz som to nedávno pred týmto videom teda som skúšal, takže vlastne som to dal ako keby vrátil späť, čiže vlastne teraz to musím refreshnúť, lebo ako keby si to pamätalo, že vlastne že má to prekladať do originálu, čiže dáme translate page a vlastne vidíte, že hneď sa nám to pekne preložilo. A čokoľvek vlastne by som chcel vlastne na tej stránke, tak vlastne tak môžeme v podstate nám to potom bude prekladať, čiže môžeme si napríklad pozrieť Google nejaký článok o Google a vidíte, že vlastne že automaticky sa nám to prekladá. Ale môže sa nám to prekladať aj tak, že vlastne, že stále, aj keď odídeme z tej stránky, tak si zadáme, že vlastne, že vždy sa nám to bude prekladať. Ale to je v podstate, to je jedna možnosť, alebo druhá možnosť je, že si zadáme a všetky stránky nám bude prekladať. Ja túto možnosť nemám úplne veľmi rád a práve kvôli tomu, že prekladá aj české texty a to ja nemám veľmi rád, lebo v podstate radšej dám aj češtinu, takže nemám s tým absolútne žiadny problém, ale napríklad stránky niektoré mám len takto, že v podstate, že sa prekladajú pravidelne do slovenčiny. Je to super naozaj, ak čítate články a neviete možno 100% dobré anglicky, tak toto je extrémne dobrá pomôcka naozaj vlastne už v dnešnej dobe. Je to ako keby ste čítali zahraničné stránky a po slovensky. Ako extrémne dobré, to je extrémne dobrá vec a určite vám odporúčam, stojí tento doplnok pár eur a naozaj je veľmi dobrý. Čiže vlastne ak by ste chceli ísť napríklad čokoľvek aj na nejaký Amazon alebo kdekoľvek, tak si dáte, že vám to a nech vám Amazon prekladá v podstate stále a vidíte, že vlastne že Amazon preložil stále, respektíve preložil, alebo si dáme preč a stále musíme dať ako keby potom refresh, aby nám to načítalo znova, čiže vlastne máme normálne anglickú stránku, chceme niečo, dajme tomu nejaký darček alebo čokoľvek, hej, pozrieme si tu nejakú, ja neviem, mi tu vybehuje nejaká karta, tak vlastne dáme translate a vlastne vidíte, že vlastne všetko, teda sekundička, ešte nevidíte a už vidíte, že všetko o tej karte preložilo úplne všetko. To akože to naozaj vlastne napríklad taký Google Chrome absolútne nedokáže prekladať všetky texty. Okrem toho mám ešte jeden doplnok, ktorý používam vlastne na písanie vlastne textov po anglicky, aby napríklad aj takýto text, ako vidíte tu, ktorý je fotka, dokáže preložiť. A ako, to vám ukážem v ďalšom videu. Ak vás toto video zaujalo, budem rád, ak dáte like, ak dáte follow vlastne tomuto kanálu a takisto určite si stiahnite vlastne, ak chcete vlastne nejak možno rýchlejšie čítať po slovensky alebo chcete veľa čítať a možno nie všetko rozumiete 100% po anglicky, čo neznamená, že sa nemáte učiť po anglicky, ale napriek tomu, ak sú tam určité medzery a nechcete mať tieto medzery medzičasom, tak vlastne tento prekladač ja 100% odporúčam. Skúšal som rôzne prekladače, ale tento je absolútne špička, absolútne najlepší. Je to Translate for Safari a vyzerá ešte nejak takto a schválne vám to ukážem. App Store. Tak, možno aj bude medzi aktualizáciami. Nie je. In Translate, ak sa nemýlim, mal by to byť on. Nie, to nie je tento, ešte jeden. Takže si dáme Translate. Čiže to Translate for Safari, to je on.
Hej, čiže takto si dáte, vyzerá takto momentálne v štádiu, hej, čiže 19.12, 19.35 vyzerá takto táto ikonka a vlastne naozaj je to absolútne absolútne najlepší vlastne prekladač pre Safari, ja 100% odporúčam. Ak teda chcete, tak môžete si ho zakúpiť vlastne práve na tom App Store. Stojí pár eur, naozaj len pár eur, ja neviem, či nejaké 2-3 eurá, možno 5 maximálne, ale tú výhodu, ktorú vám dá, je proste brutálna. Takže ja to odporúčam. Dobre, to je všetko. Lúčim sa s vami a mrknite si ďalšie video, kde vám ukážem práve vlastne prekladač, s ktorým prekladám aj úplne bežné texty, ako extrémne dobre to dokáže prekladať, ako strašne rýchlo si môžete prekladať aj rôzne iné texty. Teším sa s vami v ďalšom videu. Ahojte, čaute.